Dobrý deň. Dnes si ukážeme ďalšie šokujúce súvislosti medzi Slovenčinou a Tamilčinou. A nahliadneme aj do vzťahu medzi Slovenčinou a inými európskymi jazykmi. A ukážeme si to na ucelnej téme Farieb. Názvou Farieb. Teda budeme sa zaoberať tým, prečo sa jednotlivé farby volajú tak, ako sa volajú. A to dokonca nie len v Slovenčine, ale aj v iných európskych jazykoch. Tak poďme na to. Začnime bielou. Tamilsky sa biela povie velaj. Alebo teda oni to vyslovia velej. Ale tiež aj velej. To je trochu iné lo. Obidve možnosti sú možné. Takže vychádzame z tamilského slova velej a ideme sa pozrieť na to, ako by asi tak mohlo vzniknúť slovenské slovo biela. Velej. Belej. Bele. Biele. V sa nám zmenilo na B. To sa stáva, to je bežná vec. A zvyšok sú detaily. Bele, biele. Už pri slove bele sme doma na Slovensku. Teda okrem toho V zmeneného na B sa tu nič nestalo. Je to presne to isté slovo. V tom istom význame. Už som to spomínal aj v inom staršom videu zo série Cesta do minulosti. Slovo BELA sa veľmi ľahko zmení na ALB. To je drobná pesmička. Takéto veci sa tiež vo vývoji jazyka dejú. Takže latinské slovo albe môže mať pôvod v slovenskom slove BELA. A nie len to, a je tu ďalšia vec. Biele, bialo, Biano, Bianco. To je taliansky. Tu sa udiela zmena L na N. Tá je tiež možná. V etymologii, ktorú uvádzam, sa opieram hlavne o zopár jednoduchých zmien, ktoré môžu nastať a dajú sa demonstrovať aj na iných slovách. Takže L, N je perfektne v poriadku. Bialo, Biano. Bianko. No, lenže zeleným sú označené slova zo slovenčiny. A môže to vyzerať trochu trúfalo odvádzať latinské slova zo slovenčiny, no ale poďme pokračovať ďalej a uvidíme, ako to pôjde. Ďalšia farba. Čierna. Tamilské slovo pre čiernu farbu je kar. To je to základné slovo je naozaj napísané v slovníku a znamená čiernu jednu farbu. Ale bežne by vám tamilci povedali, že slovo pre čiernu je karupu. Základné slovo je ale kar. Ďalšia z bežných zmien, ktoré v jazyku nastáva, je to, že sa niekedy k, presnejšie jedna zo spoluhlások k mení na sykavku. Čiže c, č, Mimochodom, to základné je k, z tých kgch a to základné z tých sykaviek je č. A teda tu zmeňme rovno to k na č. kar čar. Aka prídavné meno čarná. To je šariština. A z toho čierna. Zmenilo sa len k na č. Prípona na je logická, lebo sme vytvorili prídavné meno taká ako čar je predsa čarná. V to bude bez tých dlžňov, lebo šareština nemá dlžne celkovo, ale z čarná vzniklo čierna. V slovenčine by sme tiež vlastne mali hovoriť čierna, lenže keďže rytmické krátenie, tak hovoríme čierna. Lebo je je dlhá, lebo je to dvojhláska, dvojhlásky sú všetky považované za dlhé, oni zniejú dlhšie. A všimnite si, že aj to Tamilské slovo tam má vlastne dlhé a, takže dĺžka ostala zachovaná. Šariština uchováva staršiu podobu tohto slova čarna, no a z toho sme sa v spísomnej slovenčine dostali k slovu čierna. A teraz skúsme toto. Čar, čvár, švar, švarc. Nemecký čierna. A ako je to v anglištine? V angličtine je to black. A tu si musíme prečítať niečo, čo uvádza oxfordský slovník. To je vlastne, dalo by sa povedať, autoritatívny slovník pre anglický jazyk v Británii. Tu sa píše, v Middle English, to je určité štádium anglištiny, staršie, je často rozporúplné, či slovo black Black, black takto rôzne písané, znamená čiernu farbu a temnotu, alebo či to znamená uh, takú bledosť, vyblednutosť, bezfarebnosť. Víte, že teda oni si sami uvedomujú, že ich slovo black asi vychádza skôr zo slova pre bielu farbu. A teda bela, bele, Pele, to je to pale. A bella, bale, blake, black. A to je teda pôvod anglického slova black. Paradoxne odvodeného z bielej farby. Čo samotní angličania uznávajú. Ďalšia farba červená tamilsky sa to povie čem, čej, alebo jednoducho če. A je tu ďalšie tamilské slovo, vánam, a to znamená farba. Takže če vánam, če vánam, če vana, čevena, červená. Doslova červená farba. Tamto slovo farba je jednoducho súčasťou názvu. Aj to má asi dôvod, pretože v tamilčine to slovo če je možné, že odkazuje na krv. A preto je to ako keby farba krvi. A toto nejdem celkom tvrdiť, lebo toto je hlbšie v tamilčine, ako si ja to ufám ísť. No zastavme sa ešte pri slovenskom slove farba. Tamilské slovo je maj. To je akože nie ako farba, akože sú rôzne farby, ale ako to, čím sa natiera. Hej, ako tá farba, tá, tá vec, ktorou uh, farbíte. Takže maj, mal. Malba, maliar, tam je to slovo mal. Ale m sa môže zmeniť aj na p. Takže maj, paj, paint paint. A to je angličtina. Pre slovenské slovo to môže vyzerať takto. Mal, pal, fal. Falba, farba. Ba je zdá sa staršia slovenská prípona. My už ju nepoznáme, my ju jej celkom nerozumieme. A my ju máme v rôznych slovách. Napríklad koliba, farba, malba. Je to zase niečo, čo súvisí s tou farbou. Je to asi nejaká vec, ktorá je tou farbou. No a vraťme sa ešte k červenej farbe v iných jazykoch. Čo takto rod a red? Tamilské slovo k tomuto je rattam. Rattam znamená krv a teda skrátenie rad tam rad, rod, red. Čiže pre nemčinu a pre angličtinu je to vlastne farba krvi. Je to možné, že aj to červa nám, čiže červená je tiež farba krvi, lebo kerv, červ. No ale nie len pre nemčinu a angličtinu, ale aj Čeština, rud, ruda. Veľkým prekvapením pre mňa bolo, aj keď pochádzam z východu a šariština je mi blízka, nevedel som o tom, že existuje šarický výraz cečeratom. Ani sa mi to nedarí veľmi nájsť na internete, ale viem od svetka, od priamého človeka, ktorý vyrastal na dedine, že sa hovorilo cečeratom, keď tiekla krv. Takže v tomto význame zdá sa, že my máme aspoň teda niekde zachované zvýšky slova ratam, lebo ratam, ratom, krv. A to vlastne vysvetľuje aj to zvolanie. Keď sa niečo vážne deje, treba prísť na pomoc. Rata, rata, Vidíte, že krv, krv, tečie krv, rýchlo poďte sem, poďte pomáhať. Lebo keď tečie krv, je to naliehavé. Ako pomoc to môže byť také, že potrebujem pomoc zajtra, ale rata to je okamžite. Ratovať je okamžite. Lebo keď tečie krv, nemôžeme čakať, treba okamžite pomôcť. Ďalšia farba, rúžová. rud, ruda, od rad tam, od krvi. Rud, rúž. D sa mení na ž, podobne ako k sa menilo na č. Čiže rud, rúž, rúža. Rúžová. A tiež rúž, rúž. Francúzština, tak sa to píše, číta sa rúž. A rad, rod, roz, rosa tak je to v tzv. románskych jazykoch. A teraz príde ťažší oriešok. Modrá. Trvalo mi dlho, pokým som modru rozluštil. Pretože v tamilčine som nenašiel žiadne slovo, ktoré znie nejako podobne ako modrá a znamená niečo, čo súvisí s modrou farbou. Tak som rozšíril svoje zadanie. A napísal som si túto tabulku. To je tabulka rôznych európskych jazykov a ako sa v nich povie modrá. A je to... Každý to má inak. My to máme modrá, Poliaci to majú nebieska, to je nám jasné, lebo to je farba neba, čiže nebeska. Srbí, Chorváti to majú plava, Rusi to majú Sinaja, Galubaja, majú dve rôzne, rozpoznávajú. A Nemci majú bláve, Angličania blue, latinsky je to caeruleum. Ťažké slovo, alebo prípadne caeruleum, podľa toho, akú výslovnosť chcete použiť, z akej doby výslovnosť chcete použiť. Starí Gréci majú tiež dva názvy. Jeden je Kuános alebo Kiános tiež v závislosti na doby, z ktorej to chcete, podľa ktorej to chcete vyslovovať. A, a glavkou. Taliani majú blu, Španieli majú azul, Francúzi majú blue. Tu v tom druhom stopci je jazyková skupina. Čiže tu máme hore slovanské jazyky, tu máme tzv. germánske jazyky a tu máme tzv. románske jazyky a medzi, to je skôr väčší súvis medzi tými germánskymi a románskymi, aj keď nie úplne, ako zdať medzi slovanskými vzájomne. Čiže ako keby sme všetci mali modiu farbu nazvanú inač. Existuje iná veľká skupina, čo je okolo toho blue sa točí, ale inak to vyzerá úplne rozbité. No ale tu je zaujímavá tá vec, že ako ruština, tak aj stará gréčtina rozlišuje dve rôzne modré farby. Sinaja a Galubája. Mimochodom, Kianos, Siános, Sinaja. A Galubája a Glaukov tiež znejú podozrivo podobne. Prečo sú to dve rôzne slova? No pretože sa tu rozlišuje svetlomodrá a tmavomodrá. Ale to my v Slovenčine rozlišujeme vlastne tiež. My na to len zabudame. My na to v poslednej dobe zabudame. aj tak, ako nemôžete povedať o oblohe, že je Sinaja, alebo že je fajby Kianos, obloha je Galubája. A obloha v Slovenčine musí byť Belasa. Čiže v Slovenčine máme dve slova, Belasa a Modrá. Poďme sa pozrieť najprv na tú Belasu. Bela sa je bela sa, viete prečo? Pozrieme sa na dúhu. Všetky farby nie sú každé rovnako jasné. Ten monitor e, skresluje, respektíve naša technika nie je schopná verne zachytiť dúhu. Nechcem tu o tom teraz hovoriť e, podrobnosti, ale e, technika tak, ako ju máme vymyslenú, ako máme vymyslené televízne obrazovky, monitory, kamery, tak my nevieme zachytiť a reprodukovať dúhu tak, aká v skutočnosti je. Vyťať, že tu na to je trošku slabšie, hojšie viditeľné. Na skutočnom dúhu je to o mnoho jasnejšie. A tu medzi zelenou a tou fialovou je belasa farba. A tá zo všetkých farieb svieti najviac. To je najjasnejšia. Je to jednoducho preto, lebo my máme v oku receptor na... Jas, my máme osobitne tri receptory na farby. Na základe nich sa vyhodnocuje, akú farbu vlastne vnímame. Čiže my dokonca ani nevidíme, my nevnímame celú dúhu, celé spektrum, tak ako to je. My vlastne vidíme jednu stranu, stred a druhú stranu. A náš mozog si na základe toho, v akom pomere sa to vyzerá, ako červená, v akom pomere to vyzerá ako toto, alebo ako toto, tak vyhodnotí tú farbu medzi tým. Čiže práve kvôli tomuto, že my to tak nedokonalo vnímame, vôbec môžeme mať monitor, vôbec môžeme miešať farby. To všetko funguje len preto, lebo naše oko nevníma skutočné farby. Ale, ale sa snaží iba vypočítať z tých, zopár, z toho, z tých troch informácií, ktoré má. No a okrem teda tých troch receptorov na farbu, my máme ešte štvrtý, alebo respektíve to je ten prvý, to je ten pôvodný receptor, evolučne starší, ktorý je citlivý na určitú frekvenciu, ale my to nevyhodnocujeme ako farbu, náš mozog to nevyhodnotí ako farbu, ale ako jas. Ako to, ako je tá farba jasná. A ten receptor je ale na nejakú konkrétnu frekvenciu, ktorá zodpoveda nejakému miestu v tej dúhe a hádate, ktoré miesto to je. No to je presne to, belase. sa. to je tá sa farba. Čiže táto objektívne kvôli tomu, ako je technicky naše oko vyriešené, tak kvôli tomu musí byť pre všetkých ľudí to uh, tou najjasnejšou farbou. Čiže to nie je žiadne subjektívne vnímanie, nie je to nejaká kultúrna záležitosť. Jednoducho, tá bledomodé uh, bledomodrá farba, tá sa farba, to je mimochodom presne farba oblohy, a to tiež nie je náhoda, to má svoj evolučný význam, pretože práve na túto farbu je najlepšie naladiť ten senzor, ktorý vníma jas. Tak proste my vnímame toto, je vlastne ten vrchol toho senzoru. To je tá, to je tá hlavná frekvencia, ktorú to, naše oko vníma a vyhodnotí ako najjasnejšiu. Čiže keď sa tá frekvencia od toho vzdialuje, čiže keď ideme smerom k červenému alebo smerom k fialovému, tak vlastne slábne intenzita svetla. Preto dúha vlastne, keď idete jedným smerom, tak sa tam stráca, už nevidíte veľmi to svetlo jasne. Ono pritom je jasné, fyzikálne, ale vy ho tak nevidíte. A takisto aj tu. Takže úplne objektívne, tá najjasnejšia farba dúhy je belasa. No a ďalší fakt je ten, že na dúhe nie je nikde biela farba. My už vieme, prečo to tak je, lebo biela farba je kombinácia všetkých tých farieb dohromady. A vlastne tu sa to biele svetlo rozbilo na jednotlivé zložky. Takže biela ako taká nemôže byť v dvúhe. Lenže biela je farba. že My bielu považujeme za farbu. A tým pádom nič to také nie je blízka. To najbližšie tomu je tá najjasnejšia farba. to ta je taká beláva. Skoro, skoro biela je trošku taká iná, ale je taká belavá. Hej? A preto biela, belavá. Alebo BELASA. Slova BELAVA a BELASA sú vlastne z gramatického pohľadu úplne, úplne synonýma. To, to je to isté. To je prídavné meno odvodené od bielej farby s tým, že je tam ako akési stupňovanie. Že to, je, že to nie je celkom úplne biele, ale je to BELAVE alebo BELASE. No ale my sme sa rozhodli, že budeme to slovo BELASA používať na túto farbu a to belava na všetko ostatné. No ale tak to nemuselo byť od začiatku. A skúsme toto. Belava, blava, plává. No a to je to, ako sa v srbčine a chorváčtine hovorí modrej farbe. Takže oni nevyšli zo slova belasa, tak ako ho máme zaužívané, zaužívané my, ale oni vyšli zo slova belava. vypadnutá, samohláska pred písmenom L je veľmi bežný jav. Aj v Slovenčine je množstvo takých slov, kde napríklad v písomnej Slovenčine nám nemáme spoluhlásku pred L, sú dve, pardon, nemáme samohlásku pedl, že sú dve spoluhlásky spolu. A, ale existuje niekde v nejakom náreči nejaké to slovo a tam je samohláska medzi tým. čiže nám proste, my, u nás vypadávajú samohlásky niekedy zo slov a obzvlášť to deje pred písmenom L a pred písmenom R. A tento jav je ďaleko viac rozšírený medzi južnými slovanmi. Je tak ako to máme my, napríklad je vrch, ale existuje slovo verch, nárečové. Čiže verch sa skrátilo na vrch. A podobne tu belava, bláva, pláva. Chorváti a Srbí to robia ešte výraznejšie, ne, lebo vlastne oni by mali byť Serby, ale skratili si to na Srby. A no my to tiež vlastne skrátujeme na Srbi, nevoláme ich Serby, ale Srby. A e, sú to pre nás Chorváti, ale oni si hovoria Hrváti. Čiže vypadlo im to o. Takže vôbec niečudo, že im tu vypadlo, vypadla samohláska pred Elkom. No a to jednoducho vysvetľuje slovo pláva. Myslia tým modrá, ale pôvodný význam je vlastne Belasa. To bolo srbsky a chorvátsky. A skúsme teraz iné jazyky. Čo tak? Blavá, blau, blauve. A anglicky blue, taliansky blue, francúzsky blue. Takže nemčina, angličtina, taliančina, francúština nazývajú modrú farbu podľa slovenského slova belava. Aj keď my sme sa na Slovensku dohodli, že slovo bela sa vyhradíme pre tú modrú farbu, alebo teda tú svetlomodrú farbu, tú farbu oblohy, a belava sme na to nepoužili. No ale všetci ostatní vychádzali z pojmu belava. No že to je náš pojem. Slovensky. No a čo tá Modrá farba. No modrá musí byť tá tmavá. Teda nie sa. A aká je to teda farba? No možno je to farba, ako má modrina. Teda netvedím, že slovo modrá je od modriny, samozrejme modrina je od toho, že je to modré farby, ale aby sme pochopili, ako naši predkovia vnímali modrú farbu, tak slovo modrina nám to vie povedať. Vieme, aká je modrina predsa je taká tmavá, tmavo modro fialová. je to aj odborný pojem, vôbec na všetky tieto zmodriatia, pokožky, to sa volá cyanóza alebo kianóza. To je odvodené z toho greckého kianos. Takto to gréci chápali. Kianos je farba tej zmodratej kože. No, tu treba upozorniť na jedno moderné slovo a to je kian. To sa veľmi často používa pri miešaní farieb, pretože keď sa farby tlačia, tak sa uh, jedna z tých troch farieb základných, ktoré sa na to používa, je kian. Ona je, ten názov je odvodený z toho kianos, takže tá farba je taká skôr belasa. A to je proste moderný omyl. Tu niekto nepochopil, čo je kianos vlastne a použil to slovo zle. Takže tá fajba je zle nazvaná. No a rusky sa to povie synaja. Čiže viete, kianos, kínaja, sínaja. Tie slova sú jasne príbuzné. No ale nedostali sme sa k tomu, čo to vlastne to slovo znamená, ako, ako to slovo bolo vytvorené. Ak ešte to spomením jednu zaujímavú vec, a to je, to bol, vlastne pre mňa to bol jeden z takých stupňov k tomu, k tomu pochopeniu. V španielčine existuje slovo morado. A je to farba. Je to ale purpurová farba. Teda nie modrá, ale purpurová. Morado, modrá. Znie to veľmi, veľmi podobné. Z toho je jasné, že naša modrá je vlastne tá istá farba, ktorú popisuje to slovo kianos, alebo sinnaja. Lebo len vtedy by mohli z toho španíli spraviť purpurovú, lebo to je tá tmavo-modro-fialová farba. Teda už vieme, ktorá farba to je. Ale na to rozluštenie toho slova, že ako to vzniklo, to mi chvíľku trvalo, ale vlastne ono sa kde tu, keď som potom pátral po tých rôznych slovách, tak vlastne to rozlíšenie medzi belasou a modrou, čiže tá Sinaja a Galubaja, ako je to v ruštine, a ako je to v grejštine, tak vlastne tá Galubaja je obloha, ej, belasa je obloha. A Sinaja a kianos, to je, to sa viaže k moru. More. Farba mora. Aké je more? Viete, máte tráva a farba podľa trávy je teda trávová. Logicky. No a teraz máme more a farba mora je aká? Morová? No to nemôže byť, to je niečo iné. Toto, toto súvisí so smrťou. Mimochodom, myslím si, že toto slovo súvisí so smetou, ale to je celkom iná téma, to nechajme bokom. Ale takto my nemôžeme vytvoriť farbu od mora. Tak aké je more? A ako vytvoríme to prídavné meno? Máme ťažkú situáciu v slovenčine a ten problém spočíva v tom, že ono to už vyzerá ako prídavné meno. Hej? Lebo už to končí na E. Už by mohlo byť niečo more. Lenže až na ten problém, že to je podstatné meno. Takže musíme si nejako pomôcť, musíme nejakú fintu spraviť, niečo, lebo obvykle koncovky, obvykle prípony nám nefungujú, tak musíme urobiť niečo iné. No a v podobných situáciách, tamilci, respektíve tamilci to robia častejšie, oni robia zdvojovanie spoluhlások. Takže oni, keď sú v takejto situácii, že potrebujú niečo rozlíšiť, niečo proste vytvoriť tak trošku ináč, ako to prirodzenie ide, tak zdvoja spoluhlásku. Takže túto, hej, lebo to moje, to je ďaleko, hej, tu máme problém s tým E. Tak, aké je more? Skúsme to, či to bude fungovať v slovenčine. More je morré. A to by šlo? Aké je to fajby? To je morré. To je celkom dobré pridavné meno. No a tu je ďalšia finta. <laughs> Tamilci síce zdvojujú aj písmeno R, ale oni ho nevyslovia nikdy ako RR. Nikdy to nebude pre nich Morré. Oni RR r, zdvojené vždy vyslovia ako Dr. Takže more nie je mordé, ale more je modré. A to je ono. More je modré. To je jednoducho prídavné meno od slova more. Vytvorené kedysi veľmi, veľmi dávno. V čase, keď tento zvyk s tým dr fungoval aj u nás. No a ešte ostaneme pri tej modrej farbe a pri iných jazykoch. Takže azul to bolo španielsky. Som si istý, že to nevyslovil celkom presne, tak ako by to vyslovili oni. A azúrová farba. Aj keď španielsky azul je proste modrá. Súvisí to s latinským slovom azura. Azurae, alebo azure, No a keď sme už tak úspešne robili to, že sme zo Slovenčiny odvádzali aj latinské slova, aj slova z iných európskych jazykov, tak buďme takí odvážni a skúsme spraviť niečo podobné. Jazero, azero, azura. Takže azúrová je farba jazera. Farba jazernej vody. Samotné slovo jazero, Môže byť ja plus s plus eri. To s je len spojka, to si netreba všímať. Čiže ja jazeri, jazero. Tamilské slovo ja tu znamená šírku a éry znamená jazero. Vo všeobecnosti éry znamená vodnú plochu, ale bežne sa používa v tamilčine na jazero. Keď si pozriete uh, mapu Tamilskej zeme a nájdete tam niekde jazero, tak tam bude nejaký názov, niečo, éry. Takže jazery, jazero je vlastne široké jazero, široká vodná plocha. To je jeden, jedno z možných vysvetlení, nie som si tým celkom istý, to prvou časťou toto je dosť jasné, že to éry, teda éro je uh, vodná plocha. A tu je ešte druhá možnosť, že tá prvá časť je jaz, Jaz je, to poznajú tí, ktorí splávujú rieky, že keď sú tam také, ako keby taká malá hrácka, také nejaké kamene na dne rieky a to vytvára taký problematický úsek, tak ten sa volá jaz. A, a jazero vlastne vytvoríte tým, že prehradíte rieku. Takže vytvoríte tam jaz na rieke a vznikne jaz eri. Takže to je druhá možnosť, ako to vysvetliť, lenže aj si viem predstaviť to slovo jaz, aký má pôvod, len nejdem do toho, lebo to by sme odbočovali od témy. No a nakoniec je tu to latinské slovo, ktoré mám vždy problém vysloviť. Takže kareruleum, prípadne keruleum, to latinsky znamená modrý, ale tiež aj tmavý. No a tu by mohol byť zdroj tohto slova tamilské slovo karul, čo znamená čierna alebo tma. Čiže tma, tmavý. Karul, kerul alebo kairul, kairuleum. Teda vieme vysvetliť cez tamilčinu aj latinské slovo. Samozrejme, toto má svoj pôvod v tom kar, čo je čierna farba. A teda tu vidíme ďalšiu vec, že napriek tomu, že v tej tabulke som mal uvedenú ako modrú farbu túto, tak latinčina tiež vlastne rozlišuje azúra, to je tá farba jazerná, čiže tá svetlomodrá, tá belasa, a túto farbu, čo je tá tmavá. To je jej podstata, že je tmavá. To slovo vlastne ani tak neznamená, že je modrá ako to, že je tmavá. Takže aj latinčina, aj grečtina, aj ruština, aj slovenčina rozlišuje belasu a modrú. No a poďme na ďalšiu farbu. A to je žltá. Ale skúsme tentokrát začať s latinčinou. Flavus, fláva. Znamená to, latinský slovník, blond, akože blond vlasy, zláta, žltá. Poznáte výraz plavé vlasy? To sú blond vlasy. A prečo sú plavé? No lebo sú belavé, lebo sú svetlé. Belavé, blavé, plavé. že my poznáme pojem pláve v tom význame, že sú pláve vlasy, ale to neznamená, že sú modré, ako si to myslia Srbí alebo Chorváti. Jednoducho, ten pôvod je vždy v tej belavosti, v tom, že je to do biela. A ako som povedal, my sme sa aj odhodli, Slováci, že bela se, že táto forma bude rezervovaná pre tú farbu, farbu oblohy, a tá druhá forma s tým V, tak tá je vo všeobecnosti niečo, čo je blede. Takže belavé, blávé, plávé. Plávé vlasy. Svetlé vlasy. Blond vlasy. Plavé, teda pláva, fláva. Jednoduché. P, F. Pláva, fláva. Latinské slovo. Priamo zo so Slovenčiny. A čo naše žlta? Čo je žlté? Je tu jedna vec, ktorú si nemôžete nevšimnúť. A je žlta. Poviete dieťaťu, aby to nakreslilo tú vec a zoberie žltú ceruzku a nakreslí to žltou farbou. Čo to je? No slnko. Tamilsky sa to povie, teda to je to pôvodné slovo, to je súl. To vlastne hovorí o tom, že to je teplo, že je teplo z toho sála sála, súl. Aj my toto Slovenčine máme. Čiže súl, to L sa zmenilo na R v Tamilčine. Vzniklo slovo súr, súry. To už znamená slnko. A aj toto, čo je ďaleko bežnejšie, to je surian, alebo surien, niekedy vyslovujú. A to znamená slnko. No, angličtina má z toho sul, sun, san. L sa mení na N, ako som povedal. No a teda, sul plus T, lebo aké to je, no také ako slnko, tak je to sulté žulté. Žolté. Šariština. Dialekt. Slovenčina. Čo sa stalo? Vypadlo U, P, Že to je to, čo som vám hovoril. Že P, L a P, R nám vypadávajú samohlásky. Ale žulté súl plus naša prípona hej, na tvorbu prídavných mien Sulté, žulté. Priamo čiare. Čiže nie zo slova slnko, to slovo slnko vyšlo z toho súl, ale paralelne s tým, a toto je priamo ešte z toho súl, z toho pôvodného slova odvodené slovenskou gramatikou mimochodom. Sulte žulte. Čiže tá slovenská gramatika zdá sa, že siaha aj dosť do ďalekej doby. No a je tu ešte jedno slovo, ktoré s tým súvisí aj so žltou farbou, aj so slnkom. Keď sa na to pozriete, je to materiál, na ktorý keď sa pozriete, tak fú, to žiari jak slnko, že? Má takú istú farbu, ale skne sa. Čo to je? To, slnko. To je slnko. Slnko, to. Súl, to. Žúl, to. Žal, to. Zlá, to. Dáva to zmysel, že? zlato, žltá farba a slnko. Teda, respektíve, zláto a žltá farba sú odvodené zo slnka. No a čo iné jazyky? Ďalo a džún. Taliančina. Žolto, žalto, žallo, žallo. A francúzština. Žulte, žul, žun. L. sa mení na no. Píše to tak, píšu to takto, ale čítajú to žun. A angličtina. Žolto, žalto, žalo. To isté stále ako taliančina. Jalo. Yellow. Zelenou farbou označujem slovenské slova. Vidíte to? Všetko to začína slovenčinou. No a ešte tu máme Gelb, Gold, Geld. Takže, nemecké a anglické. Zoloto. Zolto. A teraz pozor, finta. Golto. Gold. Z sa zmenilo na G. Obyčajne sa deje opačná vec, ale opačne etymológiu ťažko nájdete. Takže asi tu došlo k opačnému javu, to, to nie je vôbec vylúčené, že, sa, že ľudia spravia aj opačnú vec. Takže tu sa sykávka zmenila na G. A takisto pre Nemčinu, žolte, žalte, gelt, gelb. To je žltá farba. A tu je zaujímavý tento stupeň, pretože geld, geld to sú peniaze. Zlato, žlté, slnko. Tieto slova spolu zjavne súvisia. To asi nikto nemôže poprieť. No a tu je spôsob, ako mohli veľmi jednoducho vzniknúť zo Slovenčiny. Ak si myslíte, že jazykovedci hlavného prúdu, alebo tá prevažujúca jazykoveda v súčasnosti, že má to nejaké lepšie vysvetlenie, tak si to pozrite. To je, nie je problém si to vyhľadať na internete. A pozrite si, ako to odvádzajú oni. A porovnajte, čo je jednoduchšie. Alebo čo je pravdepodobnejšie. Poďme na ďalšiu farbu. Zelená. No, zelená bol tiež ťažký oriešok. Aj keď z úplne iného dôvodu ako modrá. Pri modrej nebolo nič. Na háčesku to vyzeralo, že zdať žiadna stopa ani neexistuje. Pri zelenej je možností tak veľa, že je ťažko si z nich vybrať. Ja o tom píšem v knihe o všetkých tých možnostiach a to je kopec zaujímavých vecí okolo toho, ale to ja sa tu skrátim a spomeniem iba dve tamilské slova. Seli znamená rásť, prosperovať. Seru znamená hnev, ale aj pole. To je taká zaujímavá zhoda významov. Dalo by sa to súvisí, to proste to nie je také, že je to úplne od veci, len to by bolo na dlho o tom rozprávať. Asi každého toto tuna zarazilo. Nemyslím si, že je to náhoda. Skutočnosť je taká, že aj iné slova, ktoré my Slovenčine považujeme za vulgárne, ja som našiel v tamerskom slovníku vo význame veľmi podobnom tomu, ako my to vulgárne používame. A stalo by za to, aby som niekedy spravil video o týchto vulgárnych slovách, len tam bude musieť tie vulgarizmy asi rovno hovoriť, lebo sa tomu sa nedá vyhnúť, keď o tom chceme rozprávať. A no my si, povedal by som tak, že my si možno nesprávne myslíme o tých slovách, že sú vulgarizmy. Oni sú v skutočnosti možno aj celkom normálne slova, ale nám sa to zdá akože to niečo iné, znamená a ten súvis tam možno hrá aj nejaký, nejaký, význam, ale, ale e, je za tým čosi viac. Takže bola by to taká zaujímavá, zaujímavý pohľad do, do vývoja jazyka cez tieto slova. A niekedy to asi urobím, že spravím to video. No ale tento význam nás v túto chvíľu nezaujíma. Nás zaujíma to pole. Je to pole rásť, prosperovať. No a z tohoto, z týchto slov, zjavne vzniklo aj slovo selo, čo znamená dedina. To je v podstate slovenské slovo, alebo slovanské slovo, ak chcete, to sa tu vyskytuje. A podobnou logikou existuje na východe slovo valal, čo znamená dedina. A to je odvodené z tamilského vajal. Vajal znamená pole, polnohospodárskú oblasť. Takže valal je, to je tá úsadlosť tej polnohospodárskej oblasti. To je tam, kde sú polia. Vajal Valal. A takisto Seru, Selu, Selo, alebo respektíve to má súvisť aj s tým rastom a prosperitou, polom a to sa všetko točí vlastne okolo tejto polnohospodárskej témy. A aj samotné slovenské slovo pole pochádza z tamilského slova poli. Poli znamená prekvítať, úroda. Vidíte, že na poli je úroda. Je, na polito. to chceme, aby všetko prekvítalo, tak ideálne to tam prekvítá všetko a je z toho úroda. Takže poli, pole. Veľmi jednoduché. No a poďme na tú zelenú. Takže sely plus na. Pridávne meno potrebujeme, že? Na farbu. Selina, zelina, zelená. Čiže v podstate farba pola. Farba polnohospodárstva. Tak je to myslené. No a ako som povedal, poli, pole, slovenské slovo, ale môžeme ísť ďalej. Pol, fol, fold. Felt, field. A sme v nemčine a angličtine. Zase zo slovenčiny. Pole. No ale zelená farba sa povie ináč v nemčine. Na čo je tak zelené? Zabejem to zase z takého z nášho pohľadu zo Slovenska. Keď nám tak všetko perfektne ide z tej Slovenčiny, tak viete, pozrite sa, obloha je Belasa, jednak polia sú zelené, ale ešte je tu niečo iné zelené, tak trošku vyššie. Také zelené grúne. Grúň, Grún. grún. Green. Zelená. Viete, čo znamená grúň? To pochádza z dvoch tamilských slov. Giri plus inam. Giri inam, greenam, green, grún. Čiže dokonca i je tam. Čiže my sme sa trošku posunuli možno od tohto ďalej, čiže pôvodne to možno bolo i. Čiže to naozaj bolo, že green, No a tým sa myslí, Giri je hora a Inam je sklon, svach. Čiže vlastne ten svach hory je Giri Inam, Green, Grúň. Čiže svahy hôr sú zelené. Čiže farba ako svach hory je Green, Green. Mimochodom, ten nápad, že, že grúň je zelený, že farba grúňa, to nemôže nikto vymyslieť na rovine, keď tam nema, nemá žiadne grúne. Ani nikto, nemôže to vymyslieť niekto, teda kto tam má veľké proste, ostré skaly, ktoré sú čierne, hej? Tak, alebo teda tmavé, tak ten tiež asi nebude, takýto nápad asi nebude mať, ale aj v takej krajine, ako sme my, kde sú tie hory také, že naozaj tu máme grúne, tak je to taký výraz na vec, čo je zelená. Takže u nás to slovo mohlo vzniknúť. Dokonca u nás na Slovensku muselo vzniknúť. Nie len, že zo slovenčiny. Lebo toto. To je zelené iba kvôli tomu, že to je svah hory. Ne? A že je to svah takých hôr, ktoré jednoducho sú zelené. Ako u nás. Čiže toto je slovo, čo vzniklo cez slovenčinu na Slovensku. Len na Slovensku sme ho nepoužívali a niekde inde ho zachovali a používajú. Až dodnes. Tak zelená vybavená, poďme na ďalšiu farbu. A tá je hnedá. Dobre, všetky farby, čo sme si zatiaľ povedali, boli vždy, že farba niečoho. Hej? Ako niečo. A čo je hnedé? Koža je hnedá. A niektorí ľudia majú svetlejšiu kožu, niektorí majú tmavšiu, niektorí majú dočervenú, niektorí majú úplne bielu. Čo je hnedé? Drevo je hnedé? No niektoré je také tmavé, niektoré je také svetlé a žlté by sa dalo povedať. Niektoré je skoro biele. Srst zvierat je hnedá. No, a niektoré zvieratá majú takú tmavú až čiernu srst, niektoré majú, majú úplne bielú srst. Tak čo je hnedé? Hlína je hneda. na niekde je zem čierna, a niekde je zem červená. Tak čo je hneda? My vlastne nemáme nejakú takú vec, čo je úplne jasné, že toto je hnedá farba. Ona v skutočnosti hnedá farba, akože technicky je vlastne tmáva žlta. To ani nie je nič iné ako tmáva žlta. Takže tu ani nie je niečo, čo by bolo typický, typický hniede. Tak ale je tu niečo, lebo táto farba sa používa napríklad na farbenie. A je tu taká zaujímavá rastlina, ktorá sa volá tamilsky Nuna. To je nejaký deuch moruše. Toto je, je jej latinský názov, morinda citrifolia. A jej korene, alebo teda myslím, že je to kôra s koreňou, sa používa na farbenie. A dosahujú sa tým tieto farby. Hnedofialová, tehlovo-červená, tmavo-gaštanová, čokoládová. Čiže bavíme sa o hnedej farbe naozaj. A potom ešte existuje druhé slovo, s týmto súvisiace, a to je nadavaj. A to je e, malá farbiarská moruša sa to volá. Slovník pri tomto slove sa odvoláva na toto, že to je malá fajberská moruša, uvádza toto slovo. Hej, takže a nepodarilo sa mi zistiť úplne presne, či je to úplne ten istý druh. Takže bude to niečo veľmi podobné, akože tiež na rovnaký účel používané, tiež na farbenie, alebo je to dokonca úplne presne rovnaká, rovnaká rastlina. No a nás zaujíma toto druhé slovo, to nadávaj. A zaujíma nás preto, lebo jedna z takých typických vecí, ktorá sa vo vývoji jazyka deje, je to, že sa na háčiatok slova napríklad prida sikavka s a či sa tam môže pridať niečo iné, napríklad sa tam môže pridať aj h. No a teraz skúsme to s tým nadávaj. S nadávaj, snada, sneda. Sneda, my to tak často nepoužívame v slovenčine, ale je to slovenské slovo a znamená to hneda. No a keď ideme z h, tak ideme h nadávaj hnada, hneda. A samozrejme H zmena na S a naopak je vlastne tá KGHH na Hej? To je, o tom to rozprávame, to je to isté. Ale vlastne môžeme to aj tie slova vlastne prefixovať buď S alebo H. To je, nie je to neobvyklý prvok pri vývoji jazyka. Čiže sneda a hneda. Čiže je to farba tá podľa toho, toho farbenia, podľa toho farbiva. Lebo v prírode vlastne my nemáme celkom také veci, čo sú úplne jasne, jednoznačne hnedé. Ale to farbivo je jasné, to je tá hnedá farba. To je podľa, tu sa to vlastne nazvalo podľa toho farbiva. No a čo sa týka nemeckého a anglického slova pre túto farbu. Tam je treba vychádzať z toho faktu, že hneda je vlastne tmavá žltá. žlta. Viete, ako bola žlta? Ako bola blond. Lebo blond je vlastne svetlá a hneda. Že? že to bolo pláva. Čiže plave. Blave. To ja Brave. Brave. Brauen. Brown. V to tiež brown, ale píše sa trošku inač. No a tu je ešte zaujímavé toto slovko pre tým, ktoré nám tu sa ukázalo na ceste, lebo braven znamená to isté, čo v angličtine brú. To je také veľmi špeciálne slovo na jednu veľmi špeciálnu činnosť. My to slovenčine nemáme na to slovo špeciálne. Preto to je, to je tá činnosť, ktorou vzniká pivo, ktorou vzniká čaj, ktorého vzniká káva. My jednoducho varíme pivo, my varíme čaj, varíme kávu. Alebo robíme. No a oni na to používajú slovo brew. A teraz my vidíme, kam to slovo patrí. O čo nám tu vlastne ide? Niečo žlté, tmavo žlté. Nebude to proces toho, že žltneme vodu, že tá voda sa zafajbi pri tom procese na žlto hnedo? Že to je ono. Ani sme to nečakali a rozluštili sme ďalšiu záhadu. No a posledná fajba, o ktorej budeme hovoriť, je fialová. Purpurová. A pozrime sa opäť na dúhu. My už vieme, že toto je belasa, medzi tou zelenou a tou, to, ktorú voláme fialová. No ale počkajte, kde je potom modrá? Modrá musí byť od tej belasej týmto smerom. No ale to je toto. Dúha teda je červená, žltá, zelená, belasá a modrá. Dosť. Koniec. Stačí. Modrá to je tá tmavo modro fialová z dnešného pohľadu. Tak tá, to, je, to, je, pôvodná modra. Preto je to v španielčine morado. Toto volajú morado. Lebo je to modrá. Tak potom, kde je tá fialová tá no a tá purpurová? Na to si musíme niečo povedať. Fialová purpurová nie je skutočná farba. Ja viem, že je to šokujúce. aj technicky vzaté to, to tak to nie je skutočná farba. O tom sa viete dočítať na rôznych stránkach, to o tom sa vie, o tom sa píše, že otienie fialovej, purpurovej nie sú skutočné farby. To nie sú farby dúhy. Tá skutočná fialová, tá, ktorá sa v prírode reálne vyskytuje, tá je tmavá. To na tej dúhe, jak tá tmavo ide do tej fialovej, tak to je tmavá farba. Ona vždy nutne musí byť tmavá. A to je dané tým, ako naše oko to má technicky vyriešené, že to je už taká frekvencia, že ten náš senzor jasu už ju veľmi nechytá. Takže nám sa zdá ako tmavá. No ale tu my predsa voláme, teda volali sme modrá. to tmavo fialové na dúhe, to je modré pôvodne. Aj modrina, aj more, dokonca modré víno. Všetky bobule tmavé, keď ich treba dáte na papier tú šťavu, tak uvidíte, že je taká fialová ale ona je v tom pôvodnom chápaní modrá. Ale žiadna z tých farieb nebude svetlá. A teda my sa poďme pozrieť na svetlú fialovú. Pretože to nie je tá skutočná farba. Ako je možné, že ju vidíme, že to, že to vnímame? No ono je to finta, ono je to finta na naše oko. Pretože naše oko je postavené tak, ako je tak nechcem tu zachádzať do technických detailov, ale v podstate to je zosvetlenie tej tmavo fialovej technicky. A to sa dosiahne tým, že sa tam prída červená. A to je teda umelý proces. A preto sa my musíme na to pozrieť takto. Ide o farbenie svetlou fialovou farbou. Ide o niečo, čo tu predtým nebolo a v istom čase niekto našiel spôsob, ako zafajbiť čaty na tú svetlú fialovú farbu. Predtým sa táto farba nejak špeciálne nerozlišovala, pretože ono to jednoducho bola tmavo modrá. A tu zrazu niekto spravil zázrak. Namiešal takú farbu, alebo získal takú farbu, že zafarbil šaty na síce fialovú farbu, na to ako keby tu tmavo modrú, lenže ona bola jasná, ona bola svetlá, no to bolo niečo nevydané. A keď je niečo také úžasné nevydané, tak sa všetci čudujú a hovoria, aha, aha, čo to je? Pozri, pozri, pozri. A to sa v tamilčine, to pozri, pozri, to sa v tamilčine povie, pár, pár. Pár znamená pozri. Pár, pár. Pur, pur. Fíha. Fíhalová farba. fialová farba. To sú prejavy úžasu. Voilá. je tu viola. Violet. Tieto slova. Fíha, voilá violet. Vychádzajú z tamovského slova via. Tak sa to v anglíči, nie to je takto. Ako to povedať po slovensky. To je také... My sme možno povedali, že je úžasné. To je proste niečo, čo... Také sme ešte nevideli. Via. Fia. Fia. To je to. Dá sa ukázať, že aj slovo voala pochádza z toho, aj keď to vysvetlenie, ktoré podávajú jazykoveci, je také komplikované, nemyslím si, že je celkom schodné. Od via je to ďaleko schodnejšie. Čiže via, vialova, hej, vialova, vialova, viola, violet. Čiže to sú všetko prejavy úžasu, pretože to je niečo nové, to je niečo nevydané, to je niečo, čo tu ešte nebolo, je to úplne úžasné. Preto mimochodom táto farba bola vzácna. Toto nosili najväčší boháči, to nosili králi a kniazy. A preto to kniazy nosia dodnes, aj keď si teraz už zmenili ten význam, že to je nejaká pripomienka smrti. No fialová nie je pripomienka smrti. Fialová znamená, pozrite, aký som bohatý. Mám tú novú vzácnú farbu na sebe. To vy si nemôžete dovoliť. To, toto je ten význam fialovej farby. Prečo ľudia, ktorí mali vysoký status spoločenský, bohatí boli, tak tí nosili fialovú farbu radi. Lebo je to nová vec. Zácna vec prírode sa nevyskytujúca vec. A teda ten kvietok, fialka, sa volá podľa toho, že je fialovej farby. Nedal kvietok názov farbe, ako sa bežne myslí. Ak niekto chce tvrdiť, že je to od kvietku, tak nech najprv vysvetlí, ako ten kvietok dostal toto meno. Prečo sa volá fialka? Podľa tohto to vyzerá tak, že je to fialka preto, lebo je fialová. A fialová je preto, lebo je to fia. A nakoniec zavedenie tejto novej farby posunulo vnímanie ľudí. Posunulo to, ako tí ľudia vnímali farby. A zrazu uvideli, že tá posledná farba na dúhe je vlastne fialová. A to má svoje následky. A o tom budem hovoriť v budúcom krátkom videu. To je na dnes všetko. Lúčim sa s vami. Dovidenia na budúce.